Mesto Poprad upozorňuje občanov na blížiaci sa termín úhrady druhej splátky miestneho poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, ktorý je stanovený na 31. august. V prípade nedodržania termínu splatnosti splátky správca dane je povinný vyrúbiť úrok z omeškania za oneskorenú úhradu. Rozhodnutia distribuovala samospráva ešte začiatkom mája prostredníctvom Slovenskej pošty. Občania majú možnosť zaplatiť poplatky za komunálne odpady v dvoch splátkach. Hneď vtedy, keď príde rozhodnutie, zaplatím, lebo potom už na to zabudnem a môže to byť s nejakou pokutou, takže radšej to platím hneď, keď to príde v ten deň. Vždy načas samozrejme, lebo človek zabudne. Radšej načas, nebo pak máte tak vyšší poplatky, než ešte by ste mela mít. Samospráva v snahe maximálne zjednodušiť a zefektívniť samotnú platbu odporúča využiť platbu bankovým prevodom. Poplatky je možné uhradiť aj v pokladnici mesta. Väčšinou starší občania majú tendenciu chodiť tieto poplatky uhradiť priamo do pokladne mesta. Mali by mať zo sebou rozhodnutie, ktoré dostali, kde stačí naskenovať v pokladni ten kód, ktorý je, a následne uhradiť túto platbu. Každý pracovný deň je pokladňa otvorená už od 7 hodiny. Predĺžené otváracie hodiny sú v stredu, keď je pokladňa otvorená až do 17. Pokiaľ občan má tú hotovosť, vieme od neho prijať túto hotovosť a zároveň sme vybavení aj na to, aby mohol uhradiť platobnou kartou. Mnohí si svoju povinnosť už splnili. Momentálne je to suma 1 146 000, ktorú už uhradili. Bezhotovostný terminál na uhradu dania poplatkov je inštalovaný aj na pracovisku rýchlej zóny kancelárie prvého kontaktu vo vestibule úradu. Táto možnosť je na všetkých pracoviskách aj na prvom kontakte. V prípade nedodržania termínu je správca daní povinný vyrúbiť úrok z omeškania za oneskorenú úhradu. Máme skupinu občanov, ktorí aj po tejto druhej možnosti, kedy je možné uhradiť tento poplatok, neuhradia, čiže tým posielame potom výzvy, lebo sú poplatky, ktoré občania nemajú uhradené aj z predchádzajúcich rokov. Hej. Čiže niektorí, pokiaľ prichádzajú tu na a sú niekde v zahraničí, tak v tomto prípade oni uhradia aj platby, ktoré boli neuhradené v predchádzajúcich rokoch. Mesto zverejňuje zoznam neplatičov aj na svojej internetovej stránke. Systém zverejňovania dlžníkov je pravidelne aktualizovaný v každom mesiaci. Pri platbách je dôležitý variabilný symbol, ktorý je uvedený v zasilaných rozhodnutiach, alebo je možné zistiť ho u pracovníkov oddelenia dania poplatkov na druhom poschodí mestského úradu.